Takže tu sme vo firme Komvak. Založenie majetku mesta Komárno, vodárne s spoločnosťou Komvak. Takisto pán Katrinec, nech sa vyjadrí. Генерал ВВС, работник прокуратуры, личный друг первых людей государства. И все это про одного человека. Знакомьтесь, Анатолий Ремезов, член международной организации по борьбе с преступностью, терроризмом и коррупцией. Вместе со своими коллегами Ремезов торговал наградами и даже воинскими званиями. За определенную сумму, порой совсем немаленькую, можно было стать генералом, героем России, да хоть ветераном Цусимского сражения. Пределов просто не было. При обыске на квартире и в гараже Ремезова нашли те самые мундиры, которые шились на заказ. В ответ на вопрос, зачем столько военного оборудования, мундирование и в каких целях оно использовалось, Ремезов стал давить на патриотические чувства. Когда она была пошита, я сказал, высшего руководящего состава. Пусть дети смотрят, пусть внуки смотрят, пусть красут. Дед носил такую. Вы что, служили в прокуратуре? Я не служил в прокуратуре. Одно уголовное дело уже заведено. Лжегенералы вымогали с москвича 1,5 миллиона рублей и обещали расправиться с ним, если тот не заплатит. Возможно, в деле Ряженых появятся еще какие-то обвинения. По крайней мере, за торговлю богатой коллекцией орденов и документов уж точно что-нибудь причитается. Jozef Zaďko je bývalý policajt a údajne aj bývalý príslušník Slovenskej informačnej služby. Podľa oficiálnych zdrojov mu hodnosť generála nikdy nebola na Slovensku udelená a už vôbec nie vojenská hodnosť generál-major. Počas nakrúcania tejto reportáže pán Zaďko priznal, že forma, akousi udelené hodnosti píšu členovia jeho združenia, naozaj mohla navodzovať u niekoho dojem, že ide o policajné či vojenské hodnosti. Ministerstvo obrany totiž tvrdí, pri neoprávnenom užívaní vojenských hodností môže ísť o porušenie zákona. Dobrý deň, pani Francová. Áno, pri telefóne. Daňo je tu. Bol som v kontakte s Olafom, viete, mi hovoria, že vy ste ako pre Slovensko kontaktná osoba. Áno. A poznáte meno ako generál poručík Jozef Zaďko? Nie. Neoprávnené používanie vojenskej hodnosti nie je v zákone priamo upravené. V zmysle zákona o priestupkoch je možné takejto osobe udeliť pokutu vo výške 99 eur. Je však potrebné preukázať úmyselné konanie. Rovnako je zákon mierny aj pri neoprávnenom užívaní akademických titulov. Ak teda samozvaný generál, doktor, plukovník či teológ nespácha svojim konaním niečo, čo bude trestným činom, za napísanie si hodnosti alebo titulu pred svoje meno, za mreže určite nepôjde. Dobrý deň, vážení prítomní. Dovolte, aby som vás privítal na tlačovej besede IKOKRIMu. Téma bude založenie majetku mesta Komárno vodárenskou spoločnosťou Komvak. Dovolte mi, aby som privítal pána riaditeľa IKOKRIMu, pána doktora Zaďka a zástupcu riaditeľa spravodajského rozprasovania pána Ivana Katrinca, ktorému odovzdávam zároveň týmto slovo. Dobrý deň, dáma a páni. Málo kto vie, že IKOKRIM nie je žiadne medzinárodné policajné vládne združenie, nebodaj. Je to jedno pravobyčajné občianske združenie, ktoré bolo založené v roku 2004 v Paríži, neskôr v roku 2012 na Slovensku, ktoré predstiera
skutočnosť, že sa jedná o akúsi medzinárodnú silovú zložku pôsobiacu na Slovensku, pričom využíva falošné hodnosti, falošné uniformy, falošné vyznamenania. Ja sám som sa začal zaoberať tým, čo je Ekokrim už v roku 2012, kedy ma kontaktoval pán generál Zaďko. Prišiel za mnou, aby sme si spravili spoločnú večeru, aby sme sa odfotili, aby sme zverejnili spoločné fotky, že spolupracuje s Žinom a podobné veci. Čo som ja odmietal a úspešne sa mi to darilo. Ďalej som zistil, že v obciach, kde falošný generál pôsobil, bolo vykonaných niekoľko policajných razí, kde sa ukrývali zločinci, ktorí využívali aj klamlivé označenia IKOKRIM. Napríklad vo februári 2014 v obci Podhajská, kde falošný generál Zaďko prevádzkuje svoj penzión, zadržali medzinárodne hľadaného Maďara Tamáša Vincenta. Toho polícia hľadala už v roku 2012 pre rozsiahlu daňovú a ekonomickú trestnú činnosť. Takto vyzeral Tamás Vince po zatknutí špeciálnou jednotkou. Policajti ho našli v malom penzióne v Podhajskej a prečo ho hľadali? V Maďarsku sa mal dopustiť ekonomickej trestnej činnosti, konkrétne išlo o krátenie daní a tak spôsobiť škodu 2 milióny eur. Z Maďarska vraj ušiel hneď, ako ho začala častejšie navštevovať daňová kontrola. Dovtedy sa promenádoval len vo vyberanej spoločnosti a všade tam, kde sa hovorilo o jazdectve, štvorzáprahoch a drahých koňoch. V Podhajskej ani len netušili, aké veľké zviera sa im tam ubytovalo. Ide o osobu, ktorú justičné orgány Maďarska hľadali od jesene 2012. No, 2 mesiace neskôr v obci Dolný Ohaj, kde má generál Zaďko svoj trvalý pobyt a kde kandidoval aj v posledných voľbách na post starostu, zadržali ďalšieho medzinárodne hľadaného Čecha Vladislava. Na zábere si hlavne všimnite bordovú Škodu Octavia s napísom IKOKRIM, ktorá stojí pred domom, kde policajti zasahovali. Pozeráte sa na zábery Link z komanda, za pomoci ktorého policajti mužov zadržali. Dobre, môžete zadržať. Ide o českého podnikateľa, ktorého doma súd odsúdil za ekonomickú kriminalitu na 6 rokov. Miesto jeho skrýše, malú obec Dolný Ohaj na juhu Slovenska, policajti odhalili v priebehu pár týždňov. Ide o osobu, ktorá mala blízko strelným zbraniam. Vladislav podľa našich informácií podnikal v oblasti liehovarníctva a Česku spôsobil škodu až 2,5 milióna eur. Teraz už čaká vo väzbe na vydanie, ktorú mu odklepol súd. V tej istej obci, ale 5 rokov predtým, zadržali aj falošného policajta, ktorý vyberal od občanov pokuty. Kto je teda IKOKRIM? A čo falošní generáli, plukovníci, policajti a bojaci na Slovensku robia? Prečo vláda nie je schopná s nimi spraviť poriadky tak ako iných krajinách? Aký zmysel majú klamlivé tlačové konferencie, ktoré organizujú? Jaká? Vojenská. Kdo ji vede? Ženská. Jaká? Chlupatá. Bolo tu povedané, že vznikla pobočka, alebo by som povedal zastúpenie v európskom rozmere Medzinárodného výboru IKOKRIMu. Skúste, pán generál major Zaďko, povedať, ako v podstate plánujete ďalšiu činnosť tohto výboru a ako vlastne ľudia sa budú môcť oboznámiť s činnosťou. Tak IKOKRIM je zakladajúca organizácia, bude to pobočka medzinárodnej organizácie pre boj s organizovaným zločinom, terorizmom a korupciou.
Zatiaľ sme v plienkach, bol som vybratý po mojom odchode z bezpečnostných zložiek Slovenskej republiky. Ja som skončil ako plukovník vďaka niektorým funkcionárom, kde som bol nepohodlný. No a som veľmi rád a je mi cťou, že si ma našla organizácia bezpečnostná a môžem pokračovať v mojej práci, využiť tie skúsenosti teoretické či praktické tejto medzinárodnej bezpečnostnej organizácii ICOCRIM pre boj s organizovaným zločinom, terorizmom a korupciou. Chlupatou, chlupatou, tu ja mám nejradši. Chlupatou, chlupatou, to ja mám rád. Ja jí pomiluju, ona zase mne, že je chlupatá, trávek zrceme. ICOCRIM, falošný generál Jozef Zaďko a rovnako falošný Ivan Katrinec zorganizovali 19. februára 2015 tlačovú konferenciu, ktorá sa týkala údajného zlého hospodárenia spoločnosti Komvak. Stoj! Kto tam? Patrola! Jaká? Vojenská! Kto ji vede? Ženská! Jaká? Kunďatá. Dobrý. Dobrý. Za pán primátora na prvé poschodie. Áno. Podľa môjho názoru je jediným účelom takto zmetočnej tlačovej konferencie vyľovať tlak vo verejnosti s cieľom, aby bolo vymenené súčasné vedenie vodárenskej spoločnosti, ktoré tam bez problémov pôsobí už niekoľko rokov a kde jediným akcionárom je mesto Komárno. Za pánom primátorom ideme. A vaše meno? Daňo Martin. Tiež musím povedať zásadnú skutočnosť. Len pár dní predtým, ako tlačovku zorganizovali ICOCRIM, niekto oslovil aj Jean s rovnakou požiadavkou, aby sme urobili tlačovú konferenciu na diskreditáciu tej spoločnosti Komvak. Údajne by sme dostali aj nejakú odmenu a tak ďalej. Avšak pozrel som na tieto informácie a povedali sme zásadné nie, pretože celé od začiatku je to podvrh. Podvrh s cieľom zmiasť verejnosť a zrejme ovládnuť vodu v Komárne. A to je nejaká novinka, to zamykajú tieto dvere, alebo... A niekedy za iných primátorov boli odomknuté. Áno, pred 20 rokmi. Ale, prestaňte. Vaše meno? Pár rokov dozadu to bolo odomknuté. Daňo. Daňo? No. G-I-N-N. Ja osobne som presvedčený, že na Slovensku pôsobia rôzne zaujímavé skupiny, ktoré takto chodia po tých médiách a rozosievajú rôzne aj klamlivé informácie s cieľom vyvolovať kauzu aj tam, kde žiadna kauza nie je. Aj to je dôvod, prečo Jean začal po tlačovej konferencii ICOCRIM sa intenzívne o túto organizáciu a celú vec okolo spoločnosti Komvak zaoberať. Pána falošného generála Zaďka ste už videli. Teraz si pozrieme, kto je pán Ivan Katrinec. Ako vzniká falošný podplukovník organizácie ICOCRIM. Personálne rozhodnutie prezidenta ICOCRIM číslo 72 zo dňa 15.11.2014 na základe rozhodnutia výkonnej rady ICOCRIM mimoriadne povyšujem člena ICOCRIM
a zároveň dňa 15.11.2014 v súlade s článkom 6 odstavec 1 písmeno D stanov IKOKRIM vymenúvam do hodnosti podplukovník člena operatívno-spravodajského rozpracovania major IKOKRIM Ivan Katrinec. Dôvod. Menovaný svojou aktívnou činnosťou bol napomocný IKOKRIM pri rozpracovaní a získaní závažných informácií k rozsiahlej trestnej činnosti podvodov a zneužitia finančných prostriedkov Európskej únie. Získané informácie boli majorom Ivanom Katrincom postúpené Generálnej prokuratúre Slovenskej republiky, organizácii OLAF Brusel a Národnej kriminálnej agentúre Policajného zboru Slovenskej republiky prijatí opatrení. Na základe získaných informácií bolo políciou začaté vyšetrovanie. Podpísal generál poručík IKOKRIM dr. Honoris Causa Jugr. Jozef Začko. Pán Katrinec, ja vám ďakujem za spoluprácu a myslím, že spoločne urobíme strašne ešte veľa vecí v boji proti organizovanému zločinu a rozkrádaniu tých eurofondov. Urobili sme viacero takých tlačových konferencií a si myslím, že sme len začali a sme na začiatku našej cesty v boji proti tejto trestnej činnosti, ktorá si myslím rozsiahleho charakteru, či v rámci Slovenska, alebo aj okolitých štátov. Ďakujem. Gratulujem. Ja by som len v krátkosti, neviem, či som ten vhodný adept na tento, na toto ocenenie, ale ak sa tak rozhodlo vedenie IKOKRIMu, tak asi áno, poukázali na korupciu v najvyšších sférach na Slovensku, v politických. Dnes môžem povedať, že Národná kriminálna agentúra, s ktorou, dovolím si povedať, úzko spolupracujeme, nás začala brať trošku vážnejšie ako v tých začiatkoch, a má na stole niekoľko prípadov korupcie na najvyšších miestach v našej spoločnosti. Môžem povedať, že na zozname týchto, keď môžem byť konkrétnejší, na zozname týchto skorumpovaných ľudí sú ministri, štátni tajomníci, riaditelia sekcií, riaditeľa platných agentúr, na ktorých som osobne podal trestné oznámenia a Národná kriminálna agentúra sa vážne týmito podaniami zaoberá. Dokonca v takom štádiu to je, že vyšetrovateľ Národnej kriminálnej agentúry v krátkej dobe ide obviniť tieto osoby z rozsiahlej trestnej činnosti. Generál Laudón jede skrz lesnici, generál Laudón jede skrz les, jede skrz lesnici, má bílou čepici, generál Laudón jede skrz les. Závěrem mi dovolte, abych vám všem poděkoval za vaše dobře vykonané skutky a také, abych vám v závěru roku 2014 popřál hodně štěstí, zdraví, osobní spokojenosti a modré nebe nad hlavou s přicházejícím rokem 2015. Děkuji s láskou a maximální úctou plukovník Jaroslav Vondra, Česká republika. No, pekne tak. Áno, Daňo, počujeme sa? Hej, že či sa dá vidieť s pánom, lebo idem dneska cez Komárno, prechádzam. A mali sme tu niekoľko otázok pripravených pre pána primátora, že či mu sa dá za ním stretnúť a tak ďalej. Chceli sme vedieť, že za akých okolností financoval tú svoju kampaň, minulú kampaň, lebo sú tu nejaké podnikateľské vplyvy, ktoré zrejme vplyvajú na chod mesta. Aký je vzťah pánom Koncerom a takéto veci by nás zaujímali, ako a hlavne verejnosť, viete, lebo sú tu nejaké problémy, aspoň čo nám viacera verejnosť poslala listami, čo sa týka spoločnosti Comterm a takýchto, hej, nejaké záhadné, tam sú prenajmy pozemkov a tak ďalej, ktoré sú nevysporiadané. Ďalej nemám problém, nadiktujem pár otázok, idem ďalej a počkáme odpovede.
Hej, len treba, my tu zároveň vychováme verejnosť, a to v tom zmysle, že má verejnosť alebo hociaký občan právo priznať na ten úrad a nadiktovať tú otázku, že nemusí mať ani schopnosť písať, viete? Keď by tu bol, tak nemal by problém odpovedať, hovoríte, má stretnutie, tak dobre, ako nenaliehame. No, dobre, tak za pani Garajovou, hej? Dobre, vidím, dobre, kto ví? No, že tu bude pani Gara. Prosím vás, pani, keď nejde, ideme. No. Tak najprv dobrý deň. Ano. Potom to som ja. Ano. A chcel by som toto. A vy idete hore. Ale však, ja som vyšiel na mestský úrad. Ja idem rovno. Jak niekedy primátori mali všetky tie brané bolo otvorená. Jak dlho tu ste? Keď idete k lekárovu, ano. Otvoríte dvere a idete donútra, že? Ale však, ja som... Ale nepovedzte, potom nepovedzte. Ale tak mi poďte ukázať, jak ja vás tu vidím. Ja som takto išiel. Dvere idem rovno. Hej, keby tu bolo napísané, hláste sa na vrátnici. Poďte oproti, tam je pani Garajová. Áno, dobre. No, tak, hej. Ale tieto dvere vždy boli takto otvorené niekedy. Nikdy sa to nezamykalo za iných starostov. Áno, lebo máme s tými problémy a preto sú teraz takto otvorené. Jasné. Ako... Neboli problémy. Tak sú zamknuté. Nie zamknuté, takto sú zavreté. Takto sú zavreté a ja to viem otvoriť. No, aha, jasné. Nie? Áno. Teraz, ano. A keď sú dobré, tak potom inak. Áno, áno. Dobre. Tak nikto neohrozuje bezpečnosť pána primátora, nie? Nie o to sa jedná, to no. Hovoríte vy. Áno. Nie o to sa jedná, ano. Ale o to sa jedná, keď prídem ja. Ano. Dobrý deň, to ja som inžinier Méheš. Áno. A s tým pádom chcem toto a toto. Áno. A nie takto, že s kamerou. Áno. A čo keď máte bombu tam náhodou? Áno. Rozumiete? Nemáte nič. Ale viete, ale kde to ja vidím, že tu je vrátiť sa nikde. Vidíte, že to rozbité, preto tam je. Áno. Keď to bude vymenené, s tým pádom to je všetko poriadne. Niekedy som chodila. Tu som chodil a takto sme išli rovno, nikto tu nebolo, brána otvorená. 9 rokov tu robil. Áno. V živote som vás... Tak to bolo i roku 2001, ešte dva sa mi zdá. No, neviem, či kto tam, to bol tedy Baštrnák to bol, alebo kto, nie? Nech sa páči, dobre. Na budúce zdravím klopem. Podplukovník Katrinec, ktorý tlačovku o Konvak celú viedol, beztrestne zverejnil podvrhnuté informácie a vydávali ich ako pravdivé. A ja sa pýtam, kto má záujem spochybniť dlhoročnú činnosť spoločnosti Konvak? Kto chce ovládnuť vodu v Komárne? Nie sú to ľudia, ktorí sa podielali na financovaní kampane primátora Komárna Lasla Štupendeka? No podľa informačných zdrojov GIN mu na kampaň v posledných dvoch volebných obdobiach prispeli aj podnikatelia, ako sú bratia Jozef Koncer a Ľudovít Koncer. Obaja totiž cez firmu Konter ovládajú celé tepelné hospodárstvo v meste Komárno. A tu vidí GIN aj motív toho, prečo niekto chce spochybniť Konvak a ovládnuť vodné zdroje v meste Komárno. Dobrý, Daňo moje meno. By som robil iba takú infožiadosť, iba pár otázok, a som čo tu teraz mám pri sebe, by som iba nechal u pána primátora. Hej, lebo tá žiadosť sa dá podávať ústne, písomne, mailom, elektronické, hej, ale jedna forma je, aj ústne sa dá podať tá infožiadosť, hej. Čiže by som vám možno podával 5-6 otázok, spíšete vám, podpíšem a idem preč, nie? Na pána primátora. Ja si dám takto na seba aspoň. Pán Katrinec sám priznal, že 3 dní pred tlačovou konferenciou bol s primátorom mesta Laslom Štubendekom. Dokonca na tlačovke Katrinec vedel presne, kto z mesta Komárna príde. Podľa vyjadrenia primátora, s ktorým som sedel pred 3 dňami. Vidím, že ste tu aj zastupcovia mestského úradu v Komárne. Rozporuplné je aj vyjadrenie pána Katrinca, ktorý vyhlásil, že dostal podnet od občanov, ktorí chcú zostať v anonymite a ktorí sa boja, že práve to je dôvod, prečo to otvorí IKOKRIM. Tak sme povedali, že dobre, keď sa bojíte, tak nám to posunte a my s tým už robíme poriadky. Ale ja sa pýtam, ktorí občania? Je to občan Jozef Koncer a Ľudovít Koncer a primátor mesta Štubendek, pán Katrinec. To boli tí občania. My si boli prekvapení, že mnohí tu ani nevedia, že také právo tu existuje, hej, lebo nutia nás tu robiť elektronické daňové priznania, všetko elektronické, ale pritom vždy v každom jednom
v každom jednom konaní je výhrada toho ústneho práva, hej, že aj podanie sa dá urobiť aj ústne, aj daňové dokonca sa dá ústne urobiť. Bez súhlasu mesta Komárno ako hlavného akcionára firmy Kovmak, čiže komárňanských, vodárenských a kanalizačnej spoločnosti. Dobre hovorím, páni. Hej. Pán Katrinec robí tlačovku a nevie ani správne premeniť skratku Kovmak na názov, riadny názov spoločnosti. Ani divá svinia sa v tom nevyzná. Založili majetok v celkovej výške 5 miliónov eur. Pán podplukovník Katrinec, znova klamete, ale v účelov zavádzate verejnosť. V Komárne, v tej časti Kava, sa mal budovať prívod vody. A na to treba peniaze. A ten Kovmak, tá spoločnosť, ktorú vodu dodáva, nedostala veľký bankový úver, ktorý mala dostať. Tak sa dohodla s dodávateľom, že ten dodávateľ vybuduje tie trubice, kanály a všetko okolo toho potrebné. A úver urobia dodávateľským spôsobom. To znamená, že to, čo vybuduje, si zabezpečí ako riadnym zabezpečovacím právom, ako keby dala úver banka, akurát to zostane u dodávateľa a oni budú postupne splácať. To znamená, že je to štandardný zabezpečovací nástroj. Ak Kovmak splatí potom ten svoj úver dodávateľský, tak majetok mu zostáva. Teraz je to iba v štádiu zabezpečenia, aby ten dodávateľ mal istotu, že keď ten Kovmak by neplatil, takže mu zostane majetok v tej hodnote. Nie je to nič neštandardné. Ja by som len bol zvedavý, že keby im dala na to úver banka, že čo by ste kričali potom, že spoločnosť založila majetok banke? Lebo ten majetok neexistoval, hej? To je vybudované z nuly. Čiže ten dodávateľ tie trubice dodal, ten dlžník tie trubice zároveň tomu dodávateľovi založil až do času, kým za tie jeho práce všetky nezaplatí, aby to bolo jednoducho povedané. Hej, že ako primátora mesta pána Štubenteka, hej? Dobre to vyslovujem nemecky, nie? My sme radi požiadali, alebo píšme rovnú otázku, či nám vie zdeklarovať, že žiadame o zdeklarovanie výdavkov na volebnú kampaň a z čoho ich vykryl? To je druhá otázka. Áno, a z čoho vykryl tie, lebo on hovoril, že je z súkromných zdrojov, hej? Lenže podľa týchto predpokladov tá kampaň bola veľmi nákladná, tá primátorská, viete? Že či nám to vie zdeklarovať, že z akých zdrojov vykryl tú kampaň? No. Hej. Či sa na financovanie jeho kampane podielali aj podnikatelia, pomlčka, bratia Koncerovci, to je ten Ľudovít a Jozef Koncern, alebo niektorá s nimi prepojená spoločnosť. V roku 2009 si zmenili stanovy predstavitelia Kovmaku, konkrétne je tam podpísaný pán Viktor Olári a Béla Šanta, ktoré nedali zaregistrovať na ministerstve vnútra, ako sme si overovali. To je ďalšie rozporuplné tvrdenie. V roku 2009 sa zmena stanov týkala iba prevodu korún na eura. Zmena bola dňa 15. januára podpísaná a 3. februára doručená do obchodného registra. Tá zmena sa netýkala ničoho zásadného v spoločnosti Kovmak. Podľa našich zdrojov a podľa našich informácií sa na vytváraní mestskej organizácie strany SMK podieľajú ľudia prepojení s tými bratmi Koncerovcami, tým Jozefom Koncerom a tým... Ešte primátor uvažuje, že by prijal funkciu predsedu miestnej organizácie SMK. Zarážajúce je, že táto spoločnosť, ktorá je 5 rokov po sebe v úpadku, ako to vyplýva z rozboru majetku bilancie podniku,
pán ekonóm, plukovník, generál, alebo kto ste, pán Katrinec. Vyhlasujete, že spoločnosť Konvag je v strate, ale ja som išiel na register účtovných uzavierok, pozrel som si ich a našiel som, že znova klamete. Spoločnosť je dlhodobo v zisku, nie v strate. Kto vám tie klamlivé informácie podstrčil? Poviete to verejnosti? Dostane od Tatrabanky úver 250 tisíc eur s tým, že v zmluve sa píše, že dodávateľ si vyhradzuje, aby dlžník, to znamená Kovmak, ktorý si zobral úver, vyplácal financie alebo faktúry, a to najmä firme Haas priemysel na 3096 Zlaté Moravce. Pán Katrinec, ja neviem, ale znova sa musíme obrátiť tomu, že čo za informácie publikujete a či to není až hranicia s trestným činom šírenia poplašnej správy alebo niečím podobným. Spoločnosť Haas je hlavným dodávateľom technických a stavebných prác pre vodárenskú činnosť. My nemusíme mať ani uniformy, ani byť dôstojníci operatívneho preverovania ako vy. My stačíme, že kladieme správne otázky a vieme, kde sa ich pýtať. A sme zistili, čo k tejto vašej otázke. Tá spoločnosť Konvag, hovoríte, že v tej úverovej zmluve je, že musí hradiť iba jednému dodávateľovi tej spoločnosti Haas. Keď sa ale pozriete poriadne, ten úver je viazaný na konkrétnu vec, to znamená, dlžník požiada banku o prefinancovanie nejakej konkrétnej veci, ona mu ten úver schváli a povie, dobre, podpíšeme zmluvu, ale tie prostriedky sú účelovo viazané na to, aby sa hradili tomu dodávateľovi, ktorého sme schválili. Preto je v tej zmluve napísané, že peniaze budú prednostne platené tomu dodávateľovi, to znamená, sú viazané na ten účel. Preto je to v zmluve, aby ten dlžník, čo si berie ten úver, nezneužil peniaze na nejaký iný účel, potom by to bolo trestný čin. Preto si banka vyhradila, že sa peniaze použijú len na financovanie tej konkrétnej stavby niektorej a že z tých peniazí bude hradené tomu dodávateľovi, na ktorý ten úver schválila. Spoločnosť Comterm, alebo do zatvorky dáme, spoločnosť, ktorá ju nadobudla teda, lebo Comterm kúpila súkromná firma tých koncerovcov, mestu prisľúbila určité benefity z titulu tej kúpnej zmluvy, hej, z toho nadobudnutia toho Comtermu, hej. Že či z pozície primátora mesta bude ešte vyvíjať nejaké snahy, aby tieto záväzky boli splnené voči mestu, hej, voči mestu splnené. Keďže túto spoločnosť zastupujú tí koncerovci, ktorí podľa našich informácií sa podielali na jeho volebnej kampani. Je viac ako pravdepodobné, že firma, ktorá je v exekúcii, má exekúcie na sebe. A ďalšie veci toto spáca nebude vedieť. No a tu zase vidíme klamstvo falošných dôstojníkov. My ste sa opýtali spoločnosti Konvag priamo a išli sme aj na súd. A čo sme zistili? Neexistuje žiadne exekučné konanie voči spoločnosti Konvag. Čiže znova poplašná správa, znova niečo, čo by tu nemalo byť. Ďalšia vec v tých stanovách, a toto sa ozaj môže stať len na Slovensku a možno už len Komárne. Právo zúčastňovať sa na rokovaní valného zhromaždenia majú všetci členovia predstavenstva, dozornej rady a osoby, ktorých schválí valné zhromaždenie. S výnimkou poslancov mestského zastupiteľstva v Komárne, ktorý je 100% akcionárom spoločnosti, avšak bez hlasovacieho a pripomienkového práva. Čiže nejaká firma, ja neviem, Konvag, zobere hlasovacie právo hlavnému akcionárovi. To je nepredstaviteľné.
Nie je ani pravda to, že predstavenstvo spoločnosti údajne schválilo nejaké stanovy, kde obmedzuje účasť akcionára a mestských poslancov na valnom zhromaždení spoločnosti Konvak. Ja som si vybral určité listiny a znova sa vyhlásenia IKOKRIM nezakladuje na pravde. Je tam jasne povedané, akcionár sa zúčastňuje na valnom zhromaždení osobne alebo ním spolnomocnenej osoby. Výluka je tam len verejnosti, ale všetci ostatní, čo sa podieľajú na chode spoločnosti, či to je dozorná rada, predstavenstvo, poslanci mestského zastupiteľstva, primátor, všetci majú právo zúčastniť sa valného zhromaždenia a plne kontrolovať chod spoločnosti Konvak. Prečo znova klamete, pán falošný plukovník alebo podplukovník Katrinec? Zoznam všetkých zamestnancov mestského úradu by sme potrebovali a zoznam všetkých zamestnancov od nástupu primátora do funkcie. Firma Konvak robí v ďalších troch dedinách kanalizáciu a ďalšie projekty, na ktoré bere financie z Európskej únie. Podľa zistenia GIN, Konvak nebuduje žiadnu kanalizáciu v troch obciach. Znova postrčená informácia. Klamlivá, s cieľom zmiasť celú verejnosť. Ani divá svinia sa v tom nevyzná. Informácie, čo máme, tak primátor 10 rokov takmer nepracoval, hej. A odrazu takáto obrovská kampaň, že kto to vlastne financoval, alebo nech nám ukáže, že tie zdroje, viete, odkiaľ to financoval, a budeme spokojní, hej. Ukážeme, že je transparentný a tak. Podklady vo veci, čo robili školenia, myslím 1,5 milióna eur tam išlo, školenia nebolo a boli tam nejaké čierne duše popísané. A znova nepravda. Ja sa čudujem, že vôbec niektoré médiá vás ešte bajú vážne. Pán Katrinec, podľa oficiálnych podkladov, ktoré sme získali, zamestnanci spoločnosti Konvak v roku 2010 absolvovali kurzy podľa profesijného zaradenia a náklady neboli 1,5 milióna eur, ako tu vy deklarujete, ale len necelých 128 tisíc eur. Pán Katrinec, takto sa to nerobí. Ani divá svinia sa v tom nevyzná. Viete, minule tam mali takú tlačovku, nejaká taká pochybná organizácia. A sa ukazuje, že sama nepravda bola povedaná na takej tlačovke, čo bol ten pán Zaďko, IKOKRIM a všetko. A nejaké finančné záujmy. A ešte posledná otázka, posledná, ešte keď vás môžem poprosiť. Prečo mesto navrhlo obmedziť prevoditeľnosť akcií spoločnosti Konvak, keďže to nemá žiadnu logiku, lebo je jediným akcionárom, že či primátor alebo niekto z jeho okolia týmto nepripravujú spoločnosti Konvak. On je sám vlastníkom a odrazu sú to nejaké ruchy a všetko a odrazu idú niečo meniť, čo nemá logiku. A keby chceli, aby niekto prišiel a kúpil ten Konvak, hej, čo je v majetku mesta, hej, tam by nikto nemal nič predávať. Ani nič sa nechystali predávať, ale môže niekto to skryto, odkedy prišiel do funkcie, môže niekto si pripravovať, že niekto to chce potom siapnúť. Hej. Viac ako pravdepodobné je, že táto pohľadávka pošle mesto Komárno do nútenej správy. Podľa vyjadrenia primátora, s ktorým som sedel pred tromi dňami. A séria klamstiev nekončí. Znova veľmi znepokojujúce tvrdenie. A veľmi falošné alebo klamlivé vyhlásenie zo strany IKOKRIM podplukovníka Katrinca. Spoločnosť Konvak je totiž samostatný právny subjekt. A jeho pohľadávky a záväzky sa nevzťahujú na mesto. Čiže keby aj bol najhorší možný scenár, aký by sa mohol stať, tak aj tak mesto nemá v tom žiadny súvis. Keby aj skrachoval Konvak, neskrachuje mesto. Znova sa to šíria poplašné správy. Správy šírené na objednávku možno nejaké zaujímavé skupiny. Na toto vám ja odpovedať môžem len ako súkromná osoba, nie ako orgán činný v trestnom konaní, ani tým nie sme. Dobre.
Kde? Sem, pod imenom. Dobre. G, I, N, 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 áno, dobre. A som videl Novoty, že sa zamykajú dvere, rozumiete? A niekedy, vy ste tu dlho na úrade? Ja som tu dlho. Dlho, no? Jak dlho? 34 rokov. No, a neboli tieto dvere vždy zamknuté, tuto neboli otvorené niekedy, sa chodilo hore normálne, otvorené. To ešte máš tu nahybadoval. No, no. No. V Urbanu nastavili toho. Áno. No to bol tam kontrolu, či čo. Hej. A on dostal také listy a všeličo. Jaj, tak to západno za jeho veri začali zamykať, hej? To je strašné, vidíte. Vidíte, sa nechajú ovládnuť všelijakými mocenskými skupinami a potom sa boja, aby ich nepostriedali, no. Hej? No, dobre. My sme nikoho neprišli striedať, len hovorím, kolega, tu nemá napísané, že sa mi nikde hlásiť, viete, ja som bol zvyknutý, ideme rovno. No, no dobre, majte sa, doby. Takže pokiaľ nový primátor, ako sme spolu hovorili, nezačne do zajtrajšej hodiny, do zajtrajšieho obeda konať, podávam trestné oznámenie aj na neho. Pretože vie, čo sa tam deje, vie, akej situácie je Komárno, mestský úrad a zo zákona mu vyplýva, že má podávať trestné oznámenie. To všetko, čo sme tuto dneska preniesli, potvrdzuje záhadná činnosť akcionára mesta Komárno. Hneď ako bola táto podvodná tlačovka zrealizovaná, prišlo mesto Komárno s návrhom nových stanov pre ten kombak a zavádzajú tam záhadné opatrenie. A to je obmedzenie prevoditeľnosti akcií. To sa robí obvykle vtedy, keď sú v spoločnosti viacerí akcionári a tak ďalej, ale tu je jediný akcionár mesto. To znamená, prečo tam zavádzajú tú podmienku obmedzenia prevoditeľnosti akcií? Je možné, že súčasné vedenie mesta, primátor Štubendek, už predpokladá, že v budúcnosti budú predávať akcie vodárenskej spoločnosti meste Komárno? A komu ich budú predávať? Kto má záujem ovládnuť vodné hospodárstvo v meste Komárno? Kto? Je mesto zlým vlastníkom? Kto sa pripravuje na vstup do spoločnosti Komvak? Kto ju potrebuje? Koho záujmom je spochybniť vedenie spoločnosti Komvak? Nech to vychádza tak, že celá kauza je účelovo riadená s cieľom spochybniť súčasné vedenie spoločnosti Komvak. S tým, že niekto ju chce v budúcnosti ovládnuť. Niekto účelovo klame, niekto účelovo spochybňuje. Pričom za posledné 4 roky to bola práve spoločnosť Komvak, ktorá do mesta Komárno priniesla najviac investícií. Vďaka spoločnosti Komvak pribudlo mesto Komárno na účet viac ako 6 miliónov eur. Komu teda slúžila táto tlačovka IKOKRIM? Generál Laudón jede skrz lesnici, generál Laudón jede skrz les, jede skrz lesnici, má bílou čepici, generál Laudón jede skrz les. Myslím si, že celé toto dianie je proti záujmom obyvateľov mesta Komárno a slúži len ako nástroj istých záujmových skupín. Taktiež by som odovzdal IKOKRIM aj preukazy členovia IKOKRIMu, tak odovzdávam nášmu spolupracovníkovi pre romskú problematiku, pánovi Botošovi. Chcel by som ale poznamenať to, že členovia IKOKRIM podľa stanov môžu mať aj tie hodnosti, používať uniformu, ale romský král nemá hodnostné označenie
ale aj môjim zástupcom pre riešenie problematiky rómskej komunity na Slovensku a v rámci V4, či je to Polská republika, alebo ja neviem, Česká republika, alebo v spolupráci s Ukrajinou, alebo teda s Maďarskom, kde majú veľmi dobré kontakty. No, že boli sme v primárne, a o čo ide? Je to nový primátor, ktorý sa volá Štubendek, ktorý vyhral tie primátorské voľby určitým spôsobom. Ja sme chceli vedieť, lebo po viacerých mestách teraz takto budeme chodiť. No, pýta sa primátorov, z čoho to financovali, lebo niektoré kampane boli veľmi nákladné a nevedia zdokladovať, z čoho to platili. Lebo keď kampaň stojí 200 000 eur, aký záujem bolo toľko peňazí do kampane dať? A z čoho to zarobí naspäť? Alebo z čoho to vôbec zaplatil, keď predtým nemohol zarobiť toľko peňazí? Tento konkrétne tu má dvoch podnikateľov, koncerovcov, ktorí ovládli tepelné hospodárstvo, koncer Jozef a Ľudovít. Ktorí sa netajá tým, že ho podporovali ako primátora. Ale odkedy sa stal primátor, tak začínajú tu rôzne šumy po meste Komárne, že okrem tepelného hospodárstva Comterm, ktoré nadobudol ten koncerovca rodina, bratia koncerovci, že chcú ovládnuť aj vodný systém Komárna, to znamená vodovodné potrubia a všetko okolo toho, vyvolávajú umelé kauzy, klamlivé, ako napríklad bolo pochybná tlačovka IKOKRIM spred týždňa. Tí istí ľudia boli za mnou a dokonca niekto ponúkal aj financie, aby sme zorganizovali tlačovú konferenciu, kde sa bude diskreditovať spoločnosť Komvak Komárno. Samozrejme som to neprijal, lebo my klamstva nebudeme hovoriť. Ale tak našli spoločnosť alebo organizáciu IKOKRIM, pána Zaďka a Katrinca. Oni to bez toho, aby overili základné fakty, dokonca povedali len same nepravdy a ešte urobili kolo toho tlačovú konferenciu. Ale nie je všetko tak, ako vyzerá. A treba si klásť otázku, pre koho to robili a kto im to zaplatil. Ja možno tuším a zatiaľ nepoviem. Ale v každom prípade tlačová konferencia IKOKRIM o téme Komvak bola od začiatku do konca podvod. Od začiatku do konca klamstvo. S cieľom vyvolávať napätie meste Komárno. A rozruch tak, aby postupne zrejme sa niekto mohol dostať k majetku spoločnosti Komvak. Ja osobne som mal spisy Komvak už dávno, ale podľa toho všetko, čo sme videli a uverili niekoľko informácií, ktoré zverejníme, je tam istý mocenský boj v meste Komárno o toto kanalizačnú firmu. Má čističku a tak ďalej, ako vodovodnú. A niekto sa tam chce dostať, proste publikovanie dezinformácií a vytváranie napätia. Na čo zase doplatia iba obyvateľia mesta Komárno, lebo zatiaľ, kým Komárno to spravuje samo a samo cez svoju firmu spravuje kanály a všetko, tak možno za chvíľku to bude mať nejaký súkromník, ktorý sa tam chce dostať. A zvláštne je, že sa tam chce dostať tesne po nástupe primátora na funkciu. Preto to vyvoláva otázky. Kto sa tam chce dostať? A prečo primátor nadržiava rodine bratom koncerovcom? To sú zatiaľ otázky a špekulácie, ktoré chceme vyjasniť. Tak uvidíme. Ideme ďalej, ak máte nejaké informácie o Jozefovi Koncerovi, o primátorovi Štubendekovi. V zvláštnych podnikateľských praktikách a mocenských postupoch v meste Komárno,
Kľudne píšte na info@ginn.press. Pán minister, prečo neurobíte poriadok s touto falošnou armádou? S armádou plnou plukovníkov, generálov, s armádou, kde nemajú žiadneho výkonného vojaka či pešiaka. Falošné hodnosti im dávajú vyššie spoločenské postavenie, na druhej strane ich falošné vystupovanie degraduje slušných a poctivých generálov, ktorí sa k svojmu titulu a hodnosti dostali poctivou cestou. Pán minister, my občania vás prosíme, spravte na Slovensku poriadok. Skoncujte s falošnými armádami, skoncujte s podvodníkmi. Občania vám budú vďační. Pán Jakubec, hudba. Hudba je jediné to, čo, kde ja môžem relaxovať. Kto ma poznajú, tak už ma poznajú, že ako nejakého takého pracanta, že som už chorý asi. Hej, pre tú robotu celé dni, hodiny, len pracujem, naháňam sa, neviem už sám za čím. No a tá hudba po večeroch, po tých nociach, keď sedím za tým počítačom, možno niekedy si aj napíšeme na tom Facebooku, hej, tak počúvam pesničky vaše, pán Jakubec. Tá pesnička Od Tatier k Dunaju, tak tu si púšťam stále. Už, ja neviem, musím si nájsť ešte nejakú takú vašu inú pesničku, ktorú vy spievate, ale... Ste ma potešili. Pán Jakubec, tá pesnička ma chytila za srdce, musím vám tak povedať. V aute si ju púšťam. Keď som išiel aj sem do Srbska, ja neviem, čo som 5, 6, 7 krát som si ju pustil. Môj orle horsa v krúžny let nad Tatrou silne stráž. Nech znie o tebe celý svet, že tam máš mocnú stráž. A keď zamávaš krídlami, do neba uprieš zrak. A ja so slnca nad nami zablisne mimo mrak. Len výš a výš, len vďal a vďal, nad štítmi strmých skál. Nech znie o tebe celý svet, že ty si Tatier král. Len výš a výš, len vďal a vďal, nad štítmi strmých skál. Nech znie o tebe celý svet, že ty si Tatier král. A Slovensko krásne na záver. La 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 la.